Čaute, toto by doslova giveaway. To preto, lebo sa blíži december a čas darčekov. A chcem vyhlásiť súťaž o tieto 3 pekné darčeky. Takže prvý darček je pekný odtieň malovátok. Potom ceruzka fialová na oči. A pekný rúž. Ale teraz som chcela poďakovať mojej kamarátke Veronike. Bola v Paríži a doniesla túto krásnu pohľadnicu. Veľmi je pekná. A prvé miesto sú tieto 3 pekné darčeky z kozmetiky. A tieto 3 pekné pohľadnice, jedna, druhá, tretia poputuje prvému miestu, druhému a štvrtému. Takže dúfam, že sa bude vám to páčiť. A iba dávajte dole do komentárov vaše mená a potom to vylosujeme po Vianociach. Takže čaute!